Stal sa aj toto biznis, bohužiaľ musím povedať, že tí chovatelia, hovorím, chovajú domáce spoločenské zvieratá pre potešenie, ale mnohí aj za účelom získania nejakých financií, a keď sa toto rozbiehalo možno spätne, poviem 10 rokov, tak sa ma mnohokrát pýtali hlavne v zahraničí, že koľko Slovensko má obyvateľov a koľko štenia, čo ja viem, do Belgicka bolo vyvezených. Takže štatistiku pomaly mi takú dali, že pomaly každý občan chová 2 feny, aby toto mohol naplniť. Zle sa to počúvalo, aj sa to stále počúva. A my diskutujeme aj so Slovenskou kynologickou jednotou. Podľa jednotlivých plemien, pokiaľ hovoríme o psíkoch, oni sa to snažia držať a tie plemenné štandardy, aby mali, ale jednoducho to tzv. Nekontrolované rozmnožovanie je mnohokrát hitom a naozaj mnohí chovatelia si to nevedia uvedomiť, i keď podľa zákona o veterinárnej starostlivosti každé začatie, prerušenie alebo ukončenie tejto činnosti nám má byť nahlásené, aby sme to vedeli odkontrolovať. Je to naozaj ťažké a my sa väčšinou k tomuto spätne vraciame. Teda vraciame sa vtedy, keď dostaneme podnet, dostaneme sťažnosť, alebo v zahraničí sa chytí 100 štenia zo Slovenska a potom pátrame, že odkiaľ sú tie šteniatá. A v tom prípade sa dopátrame, že takýto subjekt rozmnožuje, má 10-15 fén a jednoducho si robí nie vždy za štandardných podmienok túto činnosť, takže naozaj je toto problémová oblasť. V tomto mali by byť aj sú, pokiaľ môžu byť nápomocní obce a mestá, pretože vzhľadom k plneniu daňových povinností, pokiaľ má viac tých psov, tak to je jasné, že to je množiteľ, pokiaľ prihlási všetkých. Takže aj takto možno získať tieto údaje. Potom je ďalšia oblasť Komora veterinárnych lekárov, ktorá má na starosti čipovanie a vystavovanie pasov spoločenských zvierat. Čiže aj takto, ale nepriamo sa vieme dostať k týmto údajom. Je pravdou, ten, kto sa zaregistruje ako množiteľ, ten spĺňa všetky podmienky. Ale tí, ktorí sa nenahlásia, nezaregistrujú, to znamená, že ten naozaj jednak uniká zákonným povinnostiam, ale podmienky držania zvierat, zabezpečenia zdravotného stavu tam naozaj sú v rozpore. Naozaj my sa k tomuto dostávame sekundárne. K tým neporiadnym a nepoctivým. Určite vtedy idú opatrenia, jednak zákazu ďalšieho množenia, prípadne zastavenie činnosti, sankčná časť. Nemám ja teraz presný údaj, koľko ich bolo, ale jednoducho v našom systéme, ktorý my sa snažíme, hlavne týchto množiteľov, pretože je to naozaj veľký problém udržať teda v rámci legislatívy, ale teraz hovoríme skôr o tom, aby to zviera bolo v pohode, aby sa to nestala nejaká fabrika na množenie, v tomto prípade štenia. Čiže v tomto prípade naozaj my postupujeme veľmi exaktne a jednoducho takýmto chovateľom, ktorí nezaregistrovali svoju činnosť a porušujú pravidlá, v tom prípade robíme opatrenia. Urobili sme opatrenia aj voči vývozcom, ktorí berú šteniatá z neregistrovaných chovov, nemôžu vyvážať. Čiže hľadáme aj nepriame páky, aby sme zastavili túto činnosť. Pokiaľ to chce niekto robiť, nech to robí legálne, za štandardných podmienok a hlavne tie zvieratá a nežijú v pohode a sú dodržané podmienky welfare a dodržiavanie zdravotného stavu.